Toto video vám sponzoruje táto nádherná fľašička USA Portugalsko. Je to nádherná fľašička s príchuťou kofoly a je strašne sítená. Užite si video. Čaute ľudia, hráči, moje meno je Šéf641 a ja vám tohto ďalšie videa. Tentokrát je to pokračovanie. Strieľame si na bránku a je tu so mnou zase Markplace. A keďže ste si to minulé video tak parádne vylajkovali, má to až 11 lajkov, čo je pre mňa úplne mega. A 131 už máme odberov, takže to je super. To je fakt super. Ďakujem, že držíte so mnou. A bude to dneska strieľať na bránku trocha inšie. Ahoj, mravec. A budeme si strieľať na toto. Možno ste to už videli aj na začiatku, ale ukážeme vám. Dúfam, že ste to videli. A budeme mať 10 pokusov a budeme sa striedať. A ako ste na začiatku videa mohli vidieť, tak tam bol Reclamception. Dúfam, že tam bol. Tak začína kto? Ty začínaj. Dobre. Taký dobrý. Tak začínam ja. A nie som dobrý. Tak z týchto 10 pokusov sa budeme musieť 5 krát trafiť do týchto dvoch dier. Takže začínam, hej? Dobre. Dúfam, že nekopnem do kamery, lebo sa poserem. Aj. Môžete si všimnúť, že mám strašnú bránku, pretože som ho minule dokazil. A teraz môže začať Markplace. Ale my tu dáme menší strih, pretože bránka nie je napravená. Dobre, takže sme späť, bránka je napravená. A ako si môžete všimnúť, tak Markplace je bossy. Tak môžeme začať. Aj, tesne pri tyčke. Teda otič. A presne teraz, keď začneme natáčať, tak tu je lietadlo. Jupi! Dobre, nastavím si loptu. Dúfam, že ma počujete, lebo ak nie, no tak ma šibne, lebo to lietadlo ma fakt otravuje. Dobre. Musíš aj trocha kričať. Tak toto bolo presne do brankára. Chudák brankár zomrel by asi. A dúfam, že vám nevadia škrekot oných chickens. Pretože ak hej, tak je to problém. Lebo my tu chickens máme. Čo učíš? Čušte. Dobre. Aj. Dobre, takže ja už som mal 3 pokusy. Markplace, ty si mal koľko? Idem teraz na tretí. OK. Liepky, shut up. Up. Oni ma posluchli. Yes. OK. Cítiš? Dúfam, že to teraz trafím. A ja dúfam, že nie. Aj, to bolo tesné. Dobre. A vlastne zabudol som vám povedať, že toto video sa delí na kategórie. Prvá kategória je toto tu. Potom ďalšia je, že budeme musieť dávať hlavičky do tých dzír. A tretia je, že budeme dávať voleje. Dobre. Takže 5. pokus pravdepodobne. A ja som sa stále do ničoho netrafil. Aj. Markplace stratil loptu. OK, už sme ho našli. Zabudil som. OK. 5. pokus. 7. Pardon, neviem počítať. Aj, to bolo. Skoro to tam bolo. Skoro. No, ešte je skoro.
pokus. Musíme sa trafiť. OK. A musíte dať aj like. A inak fakt vám ďakujem za to minulé video, čo malo 11 lajkov, to je fakt úžasné. Ty kokos, tak toto bolo úplne tesné. Ja 9. pokus predposledný. Ty kokos, koľko fot. Vidíme. Brankár, ty nám prinášaš nešťastie. No. S tými čiernymi kopandami. Aj, presne do rukavice skoro. A posledný pokus. Posledný pokus. Potom ešte prepáčte, že máme takúto otrasnú loptu, ale To je asi najtvrdšie. hej, to je asi najlepšia, ktorú mám. Takže posledný pokus. Ešte ja. Nie, teraz to môžem vyhrať. Možno aj nie. Možno aj nie, možno aj áno. Teraz sa musím najviac sústrediť. To je napínavá hudba. A nič. Takže tu by sme mali koniec prvej kategórii. Koniec prvej kategórii. A my sa stretneme u ďalšej. Takže máme tu druhú kategóriu a toto teraz bude hlavičky. A nebolo ťa vidno. No, tak aby sa Marketplace začal frajerovať. Dobre, a začínam ja s 10 pokusmi, potom bude Marketplace a potom sa bude blížiť posledná kategória a to sú voleje. Takže začínam. Pozorujem, jeden had na hlavičku, dobre? To je jedno. Aj, to bolo fakt tesné. Takže... Prvý pokus nič. Pám. Škoda. Ľubí, druhý pokus nič. Musím dole. To bol šutý, nie? To bol šutý pokus, nie? To bolo strašne vysoko. Jaj. Ako sa máte? Ja zle. No. OK, to bolo nečakané. Netrafím sa ani do dvoch dier veľkých, jak neviem čo. Lebo to nevieš. Ani ja to nevedím. Aha. Tie posledné hlavičky sú asi najhoršie. Aha, krásne spracovanie. Koľko to bol pokus? Toto? Teraz je vyššie. OK. Ty kokos. Ešte 2 pokusy. Teraz to musím dať. Presne na 2 diery. Na 2. Nedali sme si to nejak veľmi ťažké. Nedali. Aha. Len my sme takí... Au. Posledný pokus. A. OK. Takže ja som bohužiaľ nedal nič, absolútne. A ide Marketplace. OK, takže 10 pokusov od teraz. To bolo tesné. Come, selector. Bruno. Aj. Pátý. Presne. Šestý. Ty kokos, dobrý. Siedmý. Počná.
to nejak nabiehnú. 8. Mladý, pekné. 9. A posledný pokus. Aj. Prvá strela, alebo druhá. Neviem, koľká strela bola mimo, asi druhá. Takže Mark Peace vie dávať 100-krát lepšie hlavičky, ako ja som práve zistil. Takže congratulations, dajme mu tam nejaký ten potlesk. Jej. Dobre, tak blížime sa k tretej kategórii a to sú voleje. Teraz. Takže sme u tretej kategórii a to sú voleje a dúfam, že aspoň teraz dám nejaký ten bodík, aspoň 1 alebo 2. We will try. OK. To mi neišlo. Druhý pokus. Teraz bude dávať volej Griezmann, a.k.a. nemám nič na drese. Zatiaľ nie do bránky. To bol tretí pokus. To boli hrozné nožničky, to ani nožničky neboli. To bolo... Okay. Špeciálny efekt. Ona mu preletela lopta za plot. Vidíte ho tam? Nie. Tam je. Okay. Osmý pokus. Musím pokus ešte raz a nič to nie je. To bolo fakt tesné. Musíme ešte raz nožničke, prečo tak? Takže 0, zatiaľ som úplne definitívne prehral. Ale my Sa nezdáme. si pridávame ešte potom jednu kategóriu. Yes. Takže 10 pokusov zase. Bože, to si mi hodil z neho. To vôbec nestíhal. Dobre, takže tento pokus sa nehral, lebo som dal hlu prihrávku. Tesne. Druhý pokus nic. Tretí pokus. Tak to bolo tesné. Čtvrtý. Bam. A nič. Škoda. No. To bylo cesně. Presne tak. Koľký pokus? Dobre.
Šiestý pokus. Áno. Šiestý pokus, koleno to bolo. Make the ground shake. Tak to bolo unlucky. 8. Ajajaj. 9. A posledný. Last chance. Keď si už vyhral, ale last chance. Ty kokos. No tak nič. Takže toto sme absolútne nedali. Ale my sme takí špeciálni, že vám pridávame ďalšiu kategóriu a to je 4. kategória. Ale ešte nevieme, aká to bude kategória. Takže posledná 4. kategória bude o tom, že budeme mať 10 pokusov a budeme to striedať. Strela normálne, hlavička, volej. Normálne, hlavička, volej. Normálne, hlavička, volej. Normálne, hlavička, volej. A tak to bude. Takže začínam ja s normálnou strelou. Takto blízko, lebo inak toto nevidie, nebudú vidieť diváci. Nemusíme. Takže ne. Shit. Kopem ja. Ja. Pán sveta. Najlepší strelec. Ale Najlepší strelec nič sveta. to není. Tam ide hlavička. Hlavička. Dobrý. To bola otrasná. Hlavička. Ajajaj. Volej. Jasne tak. Netrafil? Nie. Škoda. Škoda. Teraz je zase ďalšia normálna strela. Škoda. Teraz hlavička. Hlavička. Tu už 6. pokus. Nie, to je piatý. OK. Môže byť. Počkaj. Teraz ja piatý. Teraz 6. pokus. Šiestý bol. Škoda vám. Motorka, dávaj. Nevadzíš. Háža. Ja bych ho tam strela. Normálna strela 7. pokus. Takú. Ty sa nejde. Teraz ty. Čo z toho bude? OK. Ešte raz. Ježiš! To je 8. pokus. Ja som. Chlúpičky. Teraz 9. Nešťastný. Ale nebolo to tam. Bolo. I co?
taty bude... That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me just let me That clock keep Oh my god. Yes. OK, takže blížime sa ku koncu videa. A my sa stretneme u končiaceho miesta videa. Takže toto je koniec tohto videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ nie, no tak dajte like. Lúči sa s vami kto? Paprika. Mark Blaze, čaute! A ja a šus. Potom si ešte môžete všimnúť, akú máme zničenú bránku. Je to úplne krásne zničená bránka. Čaute.
Ahojte.